Moja rodina je najlepšia rodina, by som povedal preto, lebo takisto, jak som hovoril, že to sa podobá k môjmu športu. Keď ja mám prípravu na nejaký zápas a keď tam cítim, že je tam tá podpora mojej rodiny, tak viem ísť naplno aj hlave, že nemám nejaké myšlienky, že ja aj toto, toto. Ale proste, keď mám tam tú podporu mojej žene a aj rodine, že ma podporia, tak mám takú lepšiu, čistejšiu cestu ísť do toho. Takisto, jak v tanci teraz, že proste tancujem veľa času, mi to zaoberá, ale vedia, že proste to je moja robota, to je teraz taká... To je teraz taký môj zápas, takisto na zápas sa pripravujem 4 mesiace a proste moja žena je na to zvyknutá. Jasne, že to není ľahké teraz, keď máme aj dve deti, to je naozaj veľmi náročné a tým viac vážim tú moju ženu, že proste stojí stále vedľa mňa a naozaj je moja veľká podpora a opora. A vlastne mne najpodstatnejšie je to, že moji rodičia, blízki kamaráti a žena a pre nich, oni hovoria, že som šikovný. Takže pre nich, keď som šikovný, tak mám to vybavené, že im sa to páči, čo robím, tak to mám vyhraté. Takže jak narodila naša dcera Dorotka, hneď som vlastne bol som v pôrodnici a dve hodiny ešte s manželkou a hneď som išiel na dokrútku sem. A jak som to hovoril, že je to veľmi, veľmi náročné, ale je to náročnejšie pre moju ženu, lebo ona je s tými deťmi a vlastne pre mňa je to náročné tým, že chcel by som s nimi čo najviac, ale nedovolí mi toto, lebo berem to jak robotu. Takže môže, jasné, že má človek na výber, že môže alebo nemôže, ale keď má nejakú ambíciu alebo chce niečo dosiahnuť alebo takto, tak musí ísť do toho naplno. A keď má človek správnu ženu vedľa seba, ktoré to pochopí, tak ja si myslím, že všetko je vybavené. Takisto som hovoril, že vlastne tá žena vedľa toho muža je veľmi dôležitá vec, lebo sú typy ženy napríklad, že keď niekto ide na nejaké kempy na prípravu na tie zápasy a tie ženy hovorí, že prečo nemôžem ísť alebo toto, lebo proste oni musia pochopiť, že proste ten človek tam ide trénovať, makať a nejde na dovolenku. A keď to pochopí tá žena a vlastne podporuje toho svojho muža, tak tým pádom je on silnejší a vie robiť viac, vie dať do tej roboty a dosiahnuť viacej, čo chce.